Ahoj, devčatá, ako sa máte? Dobre, ale hnievame sa na teba. A prečo moja? Včera si mala narodeniny, ani si nás nepozvala. Fakt. Ale, devčatá, ja som nebola doma. A kde si bola? Bola som v Tatrách. Je tam taká zima? Ale pozrite, aké pekné darčeky som dostala. Lekarničku? No, pekná, že? A na čo ti bude? Neviem. A pozrite, mama, čo mi kúpila. A čo je to za značka? On Plays. A toto mi kúpila sestra. A to je čo? To je farebný tampon. Veď to je sviečka do alta. Nevadí to, ale použijem to. Toto mi kúpil Dyždikej. Ukáž? Windows 7. Ale daj sem. Toto mi kúpil frajer. A čo tam dáš? Zuby, vlasy, ormovinky, všetko. A toto mi kúpila babka. To sú rukavice. Devčata, čo, páčili sa vám moje darčeky? Priznám sa, či tie darčeky máš na hlavu. No, tamoj! Musím ísť na vece. Musím ísť aj ja na vece. Ty máš banana!